som pozvala medzi nás manželov Nikolu a Davida. Samozrejme je ich syna Jožka aj s Aničkou, s dcerou. Chcela by som vás všetkých tu privítať a chcela by som najprv začať Spišským štvrtkom. Takže vítam tu ľudí zo Spišského štvrtku. Ďalej by som chcela Hrabušice privítať, Janovce, samozrejme aj z Bohumína ľudí, ktorí prišli až z Bohumína. No a nezabudnem aj na našich milých hostí, ktorí sú tu domáci hostia. Spišská Bela! A ešte aj Krížová Ves. Holubnica! Aj Ihľany tu máme. Tak, je to fajn. A ešte čo tu máme, čo sme zabudli? Ešte. Áno, ešte Trebišov Culi, naši kolegovia. Samozrejme, a my tu takisto nemôžeme chýbať Negatív Dáša. A viete, čo by som ešte chcela povedať? Že takto vlastnými slovami aj svojim srdiečkom, lebo vy viete, že ja nikdy nenacvičujem žiadne príhovory, nič. Hovorím od srdca tak, jak mi jazyk narastol. Chcela by som poďakovať Davidovi kamarátovi, Rasťovi Dudušovi, že bol mu na pomoci, aj s manželkou pomáhal a že sú to skvelí kamaráti, to nebudem hovoriť. Ale to aj dneska je aj vidno. Vidíte, už si dávajú aj pusy. Máte kedy večer, tak večer sa pusy nedávajú. Len ráno. Tak, a teraz by som ešte chcela aj starým rodičom pogratulovať
aj pani, ktorá je sama, Danka, pretože Danke sa veľmi ťažko vychováva deti. A má to oveľa ťažšie, jak keď niektorí iní, čo majú partnera. Takže úcta patrí aj jej. Samozrejme, úcta patrí aj týmto starým rodičom Davidovi. A sú to skvelí starí rodičia. A viete prečo? Ja stále hovorím, kde sú dobrí rodičia, kde to majú usporiadané a že je v dome kľud a pokoj, tam je rodina pokope a tam je to bohatstvo, nie peniaze. Peniaze boli aj budú, ale bohatstvo je to, že sa človek doma nehádá a si dokáže sadnúť za jeden stôl a je tam láska a pohoda. Takže títo skvelí ľudia to majú. A poprosím všetkých, Danka nemá partnera, ale poboskajú malý Jožko. Takže poprosím všetkých tu, ktorí tu stojíme, jeden veľký bosk všetci a ukážte nám, ako sa máte radi, ako jedna skvelá rodina. Takže poďme na to! To je ono, to sú manželia, ale ešte Ľuba a raz, čo sa neboskali, tak je to chyba. Tak poďme na to. A ešte viete čo, pozrite na starých rodičov, on hovorí, že hurá, ale sám sa neboskal, tak poďme na to. To je ono. Tak vidíte, o to nám išlo, aby tá rodina, ktorá je tu, aby naozaj sa držali pokope. A ešte by som chcela poprosiť aj krstných rodičov, lebo aj krstní rodičia, kde zohrali svoju naozaj hlavnú postavu, pretože odprevadili malého Jožka do Božieho chrámu. Aj prababku, aj s pradedom. Aj oni tu zohrávajú takú úlohu, ktorá naozaj je základom. Takže krstní rodičia, Marta a Tibor a prastarí rodičia. Áno, ďakujeme Bohu, že ju máme. Poprosím potlesk pre tú pani. Poďme. Takže, milí krstní rodičia, dovolte, aby som naozaj vám zaželala naozaj lásku, zdravie a šťastie. Pretože naozaj to zdravie máme najhlavnejšie. Keď je človek zdravý, tak si vie aj zarobiť, vie ísť do roboty a je to, proste je doba za zemi. Človek má to, čo má. Áno, a vy ste sa ešte neboskali, tak poďme. Áno, ale ešte starí rodičia dajú. Poďme! To je ono! Takže, ste tu skvelí všetci ľudia. Jožko, poď sem ešte, teba nenechám na pokoji. Dneska si mal taký krásny deň, ktorý sa ti už v živote nezopakuje. Lebo keď si sa narodil, si bol malé babetko. A to si bol taký maličký a pozri sa, títo skvelí ľudia, tam čo stoja tvoji krstní rodičia, to boli ešte mladí ľudia, keď ťa krstili, vieš? A teraz vekom sú takí zrelí a oni, keby náhodou, tak sa o teba vedia aj postarať, pretože oni sú tvoji náhradní rodičia. Poprosím ťa, aby si im dal pusu. Tak, a je to skvelé, pretože úcta patrí aj tvojim krstným rodičom. A teraz mi povedz, dúfam, že nemáš trému. Nie. Tak to sa mi páči, že nemáš trému. A povedz mi, keď si dneska sa obliekal do týchto pekných šiat, lebo tie šaty to hoci kto nemá, to len tvoj oco a ty. A turban takisto. Takže povedz mi, aký si mal pocit, keď ťa krstná mama obliekala? Dobre. Ešte sa rozprávaj, lebo vieš, to krátko rozprávaš. Ďakujem krstným rodičom. Takže poďakovanie prišlo aj krstným rodičom, takisto aj tvojim rodičom, starým rodičom. A oni sú radi, že ťa majú, lebo ty si také slniečko, aj Anička je také slniečko v rodine. A ja ti prajem, aby naozaj tvoj ocko, ako dneska povedal,
že by bol na teba hrdý a pyšný, aby si sa dobre učil a krstní rodičia ti potom kúpia učebnice. Takže na zdravie vám všetkým a celej rodine, aj vám tu všetkým a veľa Božieho požehnania vám želám v celej sále. Na zdravie. A keďže vás mám tu všetkých, ako stojíte, tak vás poprosím, aby ste mi ostali na parkete a táto pesnička, ktorú vám teraz zahráme, áno, všetci, čo ste tu, aj starí rodičia, všetci tu, tak táto pesnička bude pre vás a Dávid si zaprel pesničku Habibi. Takže